Toto ako dávaš? No, tak. S rozmenom. Idem za tebou, či ideš dole? Nie, pod ty hore. To je... A prehni sa asi dopredu, lebo... No, tak, paráda. Ahoj. Čau. No, dúfam, že šírku vozíku máš akú. Šírku v pohode. Určite? Lebo to tak... Je to do 60. No, však to jasné. 7, dobre? 7, OK. No, vítaj. Fúha. Dalo sa to? Čo robíš, keď náhodou výťah ako prestane fungovať? No, našťastie sa mi to ešte nestalo. To je nejaký záložný plán, lebo však bývaš na najvyššom poschodí, tak... No... A ešte je tu iba jeden výťah, že... Jeden a koncom roka sa bude prerábať, takže... Čiže rozmýšľaš o tom, že čo sa stane, keď proste... Nie, nad tým radšej nerozmýšľam. Ešte dobre, ďakujem. Nevyzúvaj sa. Projekt Sme si rovný má priniesť na Slovensku nový pohľad pri sociálnej rehabilitácii, to znamená, implementujeme v pilotnom projekte Sme si rovný metódu peer-to-peer support. To je metóda, ktorá je založená, že z danej skupiny ľudí vyškolíte výborných motivátorov, mentorov, ktorí slúžia ako nielen príklad, ale majú odbornosť na to, aby vedeli, čo najlepšie a najrýchlejšie zasiahnuť pri rôznych prípadoch. A netýka sa to len skupiny ľudí so zdravotným znevýhodnením, ale samozrejme sa to týka všetkých znevýhodnených skupín. A projekt Sme si rovní má poukázať na tomto inovatívnom prístupe riešenia, že ide naozaj o najefektívnejšiu formu sociálnej rehabilitácie, ktorú vieme dosiahnuť. Tu vlákninu si skúšal? Áno, áno, objednal, ukážem. No, ukážeš, čo si si kúpil, lebo toho je ináč strašne veľa, tej vlákniny. Niekomu zaberá jeden typ, niekomu proste iný typ a je to o takom laborovaní proste na sebe, že čo komu najlepšie funguje, ale však... Aj ten inulín, aj tie pohankové vločky, teda dúfam. Aha. Pozriem ti to poškať, no to bude. Ten inulín, ten je veľmi dobrý. Vieš, zaprehne to veľké balenie, ja ho mám už asi 3 roky a stále ide. No, to som zistil. Lebo to stačí iba jedna, naozaj iba jedna lyžička. Ale o čo išlo? Tam išlo o to, že ono sa to prestriedáva. Áno. Keby si stále, čo ja mám, iba ten inulín, tak tá úspešnosť, dajme tomu, by časom mohla byť iná. Ale práve s týmito pohankovými vločkami si to striedáš jeden deň to, druhý deň to. Efekt, čo na to hovoríš? Akože... Efekt, no... Dobre, ak som mal problémy s tú tvrdú stolicu, tak... No. Lepšie. Pomohlo to. Pomohlo, no. Hej, určite áno. A samozrejme, jak som ti to hovoril, proste k tomu veľa pitného režimu. Uh-huh. To je proste úplne že základ, aj keď teda to, že koľko... Ešte si mi písal aj čist... veľa pohybu. Tak... A pohybu. Naozaj, keď budeš tunak sedieť a iba piť aj z vlákninu, tak možno, že sa neudeje nič. Uh-huh. Proste to treba rozbehať všetko, aby proste tie čreva proste boli v pohybe. Takže aby, začať, aby to... začať behávať, áno? Mali si začať behávať ano. Každý deň, ináč to som ti ešte nehovoril. Každý náš motivátor, mentor, ktorý je špeciálne zaškolený a prešiel špeciálnym výcvikom, sa venuje nejakej skupine pacientov, skupine klientov. Rádovo je to niekoľko mesačne a pracuje s nimi niekoľko mesiacov. To znamená, každý klient, ktorého si preberie alebo s ktorým vstúpi do nejakého vzťahu, tak hneď na začiatku si určia svoje ciele. To znamená, čo by chceli za to obdobie dosiahnuť a kam sa posunúť. Teraz som mám rozcvičku. Ešte polovica úspechu. No. Stojí stále, drží vozík, drží. Nehybe sa. Dobre, dobre, dobre. A prečo by si mala? Vieš, no. Ale kam? Nenikam, nenikam. Prídu hasiči. Aj, kde? Aj rúb? No, toto je preskočené. Teda musím sa tak vyjadniť. Jak ťa lepšie vyskúšať? No. A idem tam. Dobre, dobre. No, vidíš to asi tam. No, good. Som tu. Super. A spadla to si? To zvládla. No, nespadla si, vidíš to. Zdar. Si vás. Hello.
Že úradníci sa budú dosť dopodrobne pýtať, že prečo žiadaš o zvýšenie hodín osobnej asistencie a na čo všetko budeš vlastne potrebovať tú osobnú asistenciu. A určite tam treba zdôrazniť, že súčasnú asistenciu, ktorú máš, tak ti nepostačuje na tie potreby, ktoré v rámci svojho života. To už nie, lebo teraz je 12 hodín a od 6 sme hore. No tak ďalej čo? Tak v minulom posudkovom konaní ti vlastne vôbec nezapočítali, že máš dve maloleté deti. A že to vlastne nie, no. Potrebuješ pomôcť v ich starostlivosti, chodiť s nimi do škôlky. Tým, že sa do škôlky nedostaneš, že sú tam bariéry, tak nemôžeš vypustiť malé dieťa z auta, že chod teraz same do škôlky, alebo... Však nebudem ja doma ležať, kým žena bude odvádzať deti do školy, do škôlky. A ďalšia vec, ktorá sa ti zmenila v živote, že si začal aktivnejšie žiť. Aj okrem tej rehabilitácie si začal riešiť aj voľnočasové aktivity, no. Šport a tieto veci. To všetko tam treba zdôrazniť. Treba im povedať aj to, že nielen pri... Že sa neráta len ten čas, ktorý stráviš pri tej voľnočasovej aktivite, ale treba do toho zarátať aj ten presun. Aj, že nerobíš to doma, robíš to, buď niekde ideš na ryby, niekde no, do prírody. Jasné, že to aj, sám ani udicu nedám do auta, tak vieš, to mi furt musí asistent ísť so mnou. Ja som im to vtedy hovoril, všetko od A po Z, kedy stávam, ako to robím. A pritom sme to ani nečítali, aj keď to bolo vypracované. Tak najhoršie bolo, že to oni ani nemali, že to z Dunajskej to ani neposlali, druhí úradníci. Popri tom to bolo docela dopodrobne vypracované, že od rána až... Hej, presne akože na minúty je to úplne áno, rozpísané, áno, že bolo to tak, celý no, tvoj priebeh áno, dňa. Že v noci to otáčanie, lebo sa ma aj pýtali, že prečo ja chcem počas cvičenia, prečo potrebujem asistenta. Vieš, že keď pôjdeme odtiaľto, ja neviem, idem na 10. cvičiť, tak to znamená, že ja o 8:30 maximálne musím vyraziť odtiaľto. Keď tam pôjde zase čo? Čo ma čaká? No tak musím ísť na záchod, musím sa vycievkovať, musím sa dať dokopy, aby som sa mohol cvičiť. Aby sáčok bol v poriadku, sáčok vyprázdniť, vystupovanie z auta, nastupovanie, tam nejaká sprcha, keď tak som spotený a keď ideme ďalej niekam ešte niečo riešiť. Ty si podával žiadosť ešte niekedy november, december? November, no. A ešte stále nemáš rozhodnutie a to už je 7. mesiac. Ale aspoň som už konečne mal kontrolu. Konečne niekto došiel za mnou, že... Že aspoň máš ten pocit, že sa to hýbe, hej? Áno, či žiješ, ležíš, či funguješ, nefunguješ, či si to ty. Či je to pravda, alebo tá, vieš, lebo... No. Ale oni tiež boli prekvapení, že nikto. Že, ani, že som nebol ani pred posudkovým lekárom. Že oni sa rozhodli podľa neviem čoho. Vytvorili sme v rámci projektu 5 centier včasnej intervencie, ktoré sa prioritne zameriavajú na takýchto pacientov, na takýchto klientov. Priamo v centrách, priamo v nemocniciach, priamo v rehabilitačných ústavoch. A dnes máme vlastne zriadených 5 kompletných centier v Kováčovej, v Košiciach, v Prešove, v Žiline a v Piešťanoch. Ja som si najprv myslela, že nebudeme mať žiadnu chodbu. Potom som trošku odkrojila z chodby a babka povedala, že ona by chcela chodbu. Že ona by chcela chodbu. No hlavne, aby sa tam proste, aby si sa ty dostala do kúpeľne, tak aby si sa vedela otočiť v tej kúpeľni, mm-hmm. aby si nemusela niekam zacúvávať. Aby si sa dostala pod to umývadlo, to sme už hovorili aj minule. A máš tam naplánovaný sprchový kút, alebo sprchový kút. Hlavne treba pripraviť tú predfaktúru a ten návrh, aby sme mohli pokračovať ďalej v tom konaní na úrade. Mhm. Lebo bude sa ešte mesiace čakať na to, že kým oni prídu z úradu práce sa na to pozrieť a kým ešte pošlú toho pána z toho meteorologického ústavu, nejakého štátneho ústavu. Ja by som bol rád, keby som sa niekde už konečne zamestnal. Aj keď na začiatku napríklad tu, lebo cez týždeň by som toto asi zvládol. S pracovným asistentom to by bola ďalšia naša výzva, čo by som... Hej, len všetko chce svoj čas. Potrebuješ vlastne nejakým spôsobom najprv doriešiť toho osobného áno, asistenta? Áno, ako pre toho, že plány sú, ale to není, že zajtra. No. Pred úrazom som bol toho mestského policajta. A
keď sa mi toto stalo, tak z začiatku som trošku veril, alebo teda verím stále, ale som myslel si naivne, že to bude krátkodobá vec a naspäť do práce pôjdem. Ale potom som zistil, že to nebude také jednoduché. Ale nakoniec mi, či už po internete, alebo telefonicky mi od začiatku mi kolegovia hovorili, písali, že čakajú na mňa, že miesto tam mám stále. Samozrejme, že mestského policajta teda už nerobím, lebo zdravotný stav nemám na to, ale náčelník chalani s primátorom mi vytvorili pracovné miesto, upravili mi miesto, dali mi tam stôl, počítač, nejaké nábehy. Som tam najkratší zamestnanec, ale zachovali sa a postarali sa o mňa, keby som tam bol, neviem, 30 rokov. Takže ja sa už do práce nevrátim. No do tej asi nie, ale tak keď sa vyskytne nejaká príležitosť, nejaká iná. Vieš si predstaviť, že by si pracoval ešte niekedy? 41 rokov, to máš ešte 24 rokov do dôchodku, to je dosť. Neviem, nepremýšľala som nad tým. Nepremýšľala si nad tým. Je to dobre na psychiku hlavne aj. Samozrejme, že aj z finančného hľadiska, ale z tej stránky, že si potrebný stále pre tú spoločnosť, je na nezaplatenie. Keď sa budem lepšie pohybovať tuto v kuchyni, no tak potom možno, že niečo aj sama navarím, možno. Cíti sa už na to, že by to mohlo prísť? Že už keď bude nová kuchyňa, že to bude ten... Tak keď už sa k tomu dostaneme. Že zatiaľ to vnímaš tak, že tie bariéry proste sú prekážkou k tomu, aby sa to udialo. No všetko to, hej. Dobre, takže poďme na tie cenové ponuky, aby sme už čo najrychlejšie to tu akože mali. A pozveš ma potom na obed. No je to, že... Dobre, už sa na to teším. Ty ešte ďalšie deti plánuješ, neplánuješ? Ešte uvidíš. Ale čo, počkaj, to vlastne ty neplánuješ, to plánuje manželka. Dobre, takže to plánuje manželka. Toto je v podstate prístrojčok, je to... Malo, je to zamerané, treba to ale nabiť, treba to nabiť, dobre? Uh-huh. Sú k tomu videá, vyskúšaj to. Uh-huh. Lebo raz by si práve k tomu, pravdepodobne k tomu došiel, že to chceš vyskúšať, ale stojí to veľa peňazí. Takže tu ti darujem proste nejaké ďalšie dve deti. Vyskúšaj to, uvidíš. Odložil si potom tie návnady? Uh-huh. Ide skúsiť? Môžem, len... Takto z boku, neviem, či to dám, ale však snáď, hej. Toto vždy, aby bolo tak blízko, najbližšie tu. Aha. Vieš, to len pridržíš. Pustíš to vtedy, keď už smeruješ. No. Rozmýšľam, vieš, že jak to ja urobím s tým palcom. Že tým, že nemám uchop, tak... I ty ide domů. Tak jak to urobiť, aby som vlastne... Aj ti nešvihol takto, akože, lebo ešte ja to budem asi z tejto strany robiť. Aha. Počkaj. Najprv pridrž prstom šnúru. Ale úplne, že tu. Tu nejak. Vedel by si toto spraviť? No, s tou turkou. No, dobre. Teraz ti to odistím. No. Môžeš nahodiť. A potom pustíš... No. No, vidíš, a ťahaj. Po dvoch rokoch zvládnem toľko vecí, čo keď som si hovoril s ostatnými, ktorí sú už 10-15 rokov na vozíku, že oni prvé 2 roky len ležali a len po doktoroch behali, tak ja ďakujem hlavne tým motivátorom, že to existuje na Slovensku, že ma hneď nahovorili na cvičenia, nezdávať si to, hlavne pomoc pri ostatných riešení, že kam treba, ako podať papiere, na dôchodok, na asistenciu, na bezbariérovosť domu, na zdvíháky. A to v tomto vo všetkom mi Martin Dajt veľmi pomohol. Tá vlastná skúsenosť je nenahraditeľná, pretože lekár vám môže hovoriť 300 krát o tom, že ako je to s cievkovaním, že vám to môže pomôcť, ale keď vám to povie človek, ktorý
si prežil presne to isté, čo vy, tak ten pacient to úplne inak berie. Odmeráme to odtiaľ od rohu. Od tamtého? Áno. Od steny. Áno, chytajte. Toto chytajte. Dobre. Od tej kachličky, keď sa vám bude dať. No, môžete ťahať, môžete ťahať. Ešte. Asi to posunieme, takže to je 150, presne 50, takže 200. Takže toto má 200 a teraz by sme zmerali ešte túto stenu. Dobre, to bolo 150 a 116, takže 150 to je 250, 266. Pamätáš sa, ako na začiatku, keď si sa ma pýtal, že čo je môjim cieľom? A som ti nedal, nepovedala, že začať chodiť? No jasné, že aj. Čiže ako začnem chodiť a zase sa vrátim do práce. OK, a dali sme si plán B, že ak sa to nepodarí, tak ale treba no, proste... Ale jakéže nepodarí, ja, tak si to ešte pamätám, že strašne chcela chodiť, ale teraz už... Už teraz sa zmierujem s tým, že to asi už no, nebude. Cieľom nie je asi navrátiť zdravie, alebo nie vždy je to možné, žiaľ. Ale cieľom je pomôcť tomu človeku, aby sa dokázal znovu plne integrovať a plne využívať všetky svoje možnosti, ktoré má. To znamená, aby neostal niekde uzatvorený v rámci nejakého sociálneho alebo zdravotného ústavu, alebo aby nezostal uzatvorený doma vo svojom byte, ale práve naopak podávame mu tú pomocnú ruku a snažíme sa ho vrátiť naspäť do aktívneho života.